k leteckému dňu. 60. výročie, 50 rokov lietania. Vynikajúce výsledky katedry leteckej dopravy, všetkých zúčastnených, myslím si, že dnes na tomto podujatí. A som veľmi rada, že nám vyšiel nielen skvelý program a organizátorská práca, na ktorej sa podielali aj študenti, ale vyšlo nám aj počasie. Myslím si, že taký bohatý program sme ešte nemali na leteckom dni, ako bol tento rok, a myslím si, že môžeme byť spokojní s týmto leteckým dňom. A slúžil tiež ako prezentácia univerzity, bolo tu zúčastnených či už z organizácií štátnej, verejnej správy, predstavitelia alebo predstavitelia firiem, s ktorými spolupracujeme. Takže myslím si, že splnil svoj účel. Ľudia sa zoznámili s výsledkami vedy, výskumu, vzdelávania a aj sa, myslím, dobre zabavili. Deň sa uskutočnil vďaka tomu, že na to bol že na to bol dôvod, čili 60. výročie Žilinskej univerzity. Ďalšie výročie, ktoré bolo 110. výročie letu Wrightovcov, takže ono sa to vždy naskladá. Mali sme obrovskú podporu, veľkú podporu vedenia univerzity, menovite pani rektorky profesorky Čorejovej, pani kvestorky inžinierky Giašikovej, ktorá má k letectvu obzvlášť blízko, nakoľko je absolventka katedry leteckej dopravy. A letecký deň by sa nemohol uskutočniť bez pomoci týchto študentov, ktorí odrli tú manuálnu robotu, ktorú nikto nevidí a nikdy nikto neocení. A ďalej vďaka kontaktom, ktoré máme, či už je to spolupráca s armádou, lebo cvičíme pilotov pre nich, to je jedna vec. Druhá, kontaktov s bývalými študentmi, to si myslím, že je jedna z dôležitých vecí, aby pokračovala spolupráca medzi školou a bývalými študentmi, lebo vo všetkých číslach, pri všetkých vystúpeniach účinkovali vo väčšine čísel a vo všetkých leteckých firmách sú zastúpení naši absolventi. No a nekonečný, ale na poslednom mieste treba poďakovať neviem komu za to, že vyšlo počasie, ale väčšinou sa hovorí, že šťastie praje pripraveným, takže prvýkrát zde sa predstavili MiG-29 vo formácii, to riedka kedy vidíme. Potom to bol prielet, taká lahodka pre aviatikov, prelet lietadla Tu-154, ktoré do týchto končín zavítalo prvýkrát. A potom to boli akrobatické vystúpenia, či už extra alebo pic speciál. No a potom či už akrobatické skupiny. Veľmi radi sme Očovským bačom, ktorí patria ku klasike slovenského letectva. No a keby som mal vymenovať všetkých, tak by sme tu boli ešte. Priestoroch Žilinskej univerzity na pôde, akademickej pôde Žilinskej univerzity. 60 rokov je zaväzujúcich, z toho tých 51 už končiacich naozaj v plnej prevádzke v rámci Žiliny, už nie aj v Prahe, aj v Žiline.
Samozrejme vytvorilo množstvo nových príležitostí, množstvo nových študijných programov, vedecko-výskumných zameraní, projektov. Od svojho presídlenia naozaj do Žiliny v roku 59 až 62 súčasťou vtedy Vysokej školy dopravnej a neskôr Vysokej školy dopravy a spojov Ženskej univerzity v Žiline je katedra leteckej dopravy, ktorá vzdeláva pre oblasť leteckej dopravy tak bytostne nám spätej. A myslím si, že v tejto oblasti naozaj poskytujeme unikátny profil jak absolventa, tak unikátne služby z pohľadu celého kolektívu. Nie z dvoch kľúčových častí Žilinskej univerzity, či je to katedra leteckej dopravy alebo letecké vzdelávacie a výcvikové centrum. Príjemný dobrý deň. Katedra leteckej dopravy vznikla na vtedajšej Vysokej školy dopravy a spojov v roku 1962 ako samostatná katedra. Od začiatku sme poskytovali vzdelávanie v odbore letecká doprava. V roku 1974, čo bol ďalší veľmi významný míľnik, sa poprvý raz v histórii vôbec podarilo presadiť a zaviesť výcvik civilných pilotov, lebo dovtedy ku civilným prevádzkovateľom piloti odchádzali len z armády po skončení ich pravidelnej činnosti. Celkovo vždycky naša koncepcia ale bola nie školiť pilotov ako bus driverov, keď to preženieme, ale manažerov, ktorí majú kvalifikáciu aj pre lety na palube. Toto sa nám veľmi osvedčilo a boli sme v tej dobe unikum v rámci Európy. A dneska keď sa pozriete do leteckých spoločností kdekoľvek, tak vidíte, že na čelných pozíciách sú práve naši absolventi. Po získaní skúseností na palube nejakých 10-15 rokov, keď odlietajú, tak sa posunú do vysokých manažerských pozícií.